Pekný deň všetkým hokejovým fanúšikom. Sme radi, že ste si opäť zapli našu reláciu na kávičke, respektíve jednu z jej ďalších sérií. Sice sme sa dlhšie nevideli, ale o to spokojnejší sme, že sa vám môžeme opäť ukázať a podebatovať na hokejové témy. Dnes s ďalším z radov našich hostí, bude ním 19-ročný slovenský reprezentant Samuel Kňažko. Samo, vítaj. Zdravím všetkých, aj teba Tomáš, aj všetkých fanúšikov hokeja. Ďakujem, ako vidím, tak si veľmi dobre naladený, úsmev ako vždy. Doniesol si tú dobrú náladu z nemeckého pohára? Tak samozrejme, škoda, že sme nevyhrali, jak sa hovorí, zlato, ale tak to už je teraz minulosťou, ale ako vravím, zase sme podali celkom slušné výkony a podarilo sa nám poraziť aj dva kvalitné týmy, ale s tými Nemcami to nevyšlo, čiže dobrá nálada určite je a ja som si odniesol odtiaľ. My sa k tomu nemeckému poháru ešte potom v ďalšom priebehu našej relácie vrátime, ale na úvod možno taká kvízová otázka, toto je logo ktorého klubu? Mojho budúceho klubu. K tomu som chcel samozrejme premostiť, pretože už čoskoro odlietaš do Zamoria, kde teda budeš pôsobiť za Seattle v WHL. Tak prečo prišla táto zmena? Pretože sezónu si začal vo Fínsku v TPS Turku, tak poďme sa bližšie povedať o tomto. Tak vlastne vec neprebiehali, ako by som si ja predstavoval, asi ako by si aj klub predstavoval v TPS, čiže som sa rozhodol spolu so všetkými, či už ja, alebo Columbus, alebo TPS Turku, alebo moji agenti, že bude toto lepšia cesta k tomu môjmu snu si zahrať raz NHL a že bude lepšie, aby som dokončil sezónu v tejto zahraničnej zámorskej lige a myslím si, že to je aj dobrá príležitosť do budúcna, že na to menšie ihrisko si zvyknúť a ostatné veci. A asi jedna z tých motivácií boli aj majstrovstvo sveta do 20 rokov, kde by si mal byť ako jeden z lídrov nosného ročníka 2002, aj jeden z lídrov toho výberu nášho slovenského na šampionáte. Čiže keď nebola spokojnosť v Turku, tak aj toto ťa motivovalo k tomu, povedzme, pred tým šampionátom trošku lepšie sa rozohrať? Určite, hej, keďže som si myslel, že dostanem viac šanci za Ačko a myslím si, že táto zamorská liga vlastne je to aj na tom menšom ihrisku, ako sa budú hrať majstrovstvá sveta. Takže si myslím, že toto mi aj pomôže trochu sa trošku adaptovať, ale uvidíme, ako sa to bude všetko rozvíjať, keďže veľa zápasov ja neodohrám v tej VHL-ke pred majstrovstvami, keďže už začínajú o mesiac, takže není veľa času sa prispôsobovať, ale myslím si, že to bude dobré. Hral si tu fínsku juniorku od začiatku sezóny prevažne teda. Šancí v Ačku nebolo veľa. Cítiš teraz, že si taký menej rozhratý, že ešte potrebuješ možno že pred tým šampionátom trošku do toho zápasového rytmu sa dostať viac? Určite, hej, a ten raz mi pomohol aj ten nemecký pohár, keďže tri kvalitné zápasy s troma kvalitnými supermi vlastne som bol za to určite rád a mi to trochu aj pomohlo k tomu, že aby som sa to aj rozohral pred tým majstrovstvami, síce je to ešte mesiac do majstrovstiev, takže uvidíme, ako to bude sa vyvíjať na majstrovstvách, ale myslím si, že keď minulý rok Kanaďania nehrali celý čas až do majstrovstiev, tak to nebude problém ani pre mňa. Aj tému 20-ky si ešte trošku neskôr rozoberieme, ale ešte by som trošku zostal v tom Fínsku, pretože ty si v TPS nebol nováčik, strávil si tam viac ako 4 sezóny. Dá sa povedať, že si tam tak trošku vyrastal. Myslím, že si tam prišiel, mal si 16, to bolo? 16. 16 to bolo, ako také mladé ucho. Čo ti to Fínsko dalo? Do osobného života veľa, keďže som si musel sám variť, sám prať, sám tieto veci, čo doma robí mama alebo proste rodičia. A do hokejového života určite tiež zase veľa, keďže aj iní tréneri, iná kultúra, iná mentalita hráčov alebo trénerov. Takže ako vravím, po každej stránke mi to dalo trošku viac, ako by sa ako si niekto iný myslí, ale ja si myslím, že mi to dalo akože do dobrého smeru ma to nasmerovalo, keďže teraz už som viac taký, ako by som to povedal, že už si viem veci zariadiť. Sebestačný. No, presne. Že si viem veci zariadiť sám a podobné, že čo som ešte predtým aj netušil, napríklad variť alebo respektíve prať. Čiže to bola dobrá škola do života. Čo bola taká najväčšia kuchárska gastronomická výzva, ktorú si uvaril? To neviem, asi pizza. Oho, sám? S Ďurom. Áno, samozrejme, k tomu aj sa tiež dostaneme, keďže Ďuro
Je posledný rok, dva tiež teda v Turku. Vy ste aj spolu bývali? Posledné dva roky, hej. Hej, aké to bolo? Sranda. Veľa blbostí, ale ako... že... vlastne veľa sa tam odohralo a veľa dosť dobrých zážitkov sme mali spolu. Akože boli tam aj horšie momenty, či keď sa napríklad nedarilo, tak sme si niekedy sa určite aj pohádali, ale to nebolo veľakrát samozrejme, ale veľa proste sme tam zažili srandy a veľa, ako vravím, aj zážitkov, ktoré budeme spomínať do konca svojho života. Aby sme zostali aj pri tej hokejovej téme, tak v tom Fínsku si teda v juniorskej súťaži odohral 135 zápasov so 74 bodmi, 18 gólov, 56 asistencií. V čom máš pocit, že si možno že v tom Fínsku tak najviac zapracoval? Pretože je to veľmi rýchla, možno že korčuliarská súťaž, aj o tom sa dosť hovorí. A v čom máš ty pocit, že si najviac možno že tak poukrial v tom Fínsku? Čo ťa to naučilo z tej hokejovej stránky? Skills, a respektíve mať nejaké určité veci na haku. Napríklad? Napríklad, že spravím chybu, ako teraz proti Švajčiarom napríklad. A absolútne som to neriešil a to ako si myslím, že to je na jednu stranu dobré, ale niekedy je to určite že zlé. Ale v tomto mi to asi dalo najviac. Čiže možno tá skutočnosť, že ak hráč spraví chybu, tak zabudnúť. Taká psychická vyrovnanosť? Presne, že som s tým zmierený, že som to spravil, ale jak sa vraví. Hokej je hra chyb, ak do ich spraví menej, tak tým pádom vyhrá zápas. Takže tak by som to popísal. Každopádne to Fínsko ti pomohlo aj k tomu, že si sa stal v pomerne mladom veku etablovanejším členom toho širšieho kádra slovenskej reprezentácie. Veď keď si to len tak zbilancujeme za posledných pár mesiacov, tak majstrovstvo sveta v Rige, potom olympijská kvalifikácia, medzi tým podpis zmluvy s Kolumbusom a dostal si sa aj na nemecký pohár. Tak ako vnímaš tú svoju cestu za ten posledný rok? Ktorý možno z tých momentov bol taký najkrajší pre teba alebo taký najvzácnejší? Určite prvý zápas na majstrovstvách sveta, keďže tam sú... Vie, ako tento rok tam nebolo až tak veľa kvalitných hráčov z NHL, ale bolo tam si myslím, že dosť. Či už proti, keď sme hrali proti Rusom, alebo Švajčiarom, alebo ešte USA. Takže ja si myslím, že dosť veľa kvalitných hráčov, proti ktorým som hral. A ja som si to vlastne veľmi užíval, keďže to bol zase iný štýl hokeja. Samozrejme oveľa rýchlejšie ako tá junior... ten juniorský šampiona, takže to bola určite zábava aj s nejakými chalanmi hrať. Napríklad Marek Rivik vyhral bodovanie z HL-ky a hrali sme vlastne spolu v line a vlastne aj s Cehlom, aj s Martinom Gernátom a podobne. Takže ja si myslím, že dobrá skúsenosť a ako vravím aj veľká zábava. Super, takže pozitívne skúsenosti pre teba najmä. Mm-hmm. Medzi tým, teda, ako sme spomínali, všetky tie tri kľúčové reprezentačné alebo veľké reprezentačné podujatia, ktoré si za tých posledných pár mesiacov absolvoval, prišiel aj ten podpis zmluvy s Kolumbusom. To už viac krát prebehlo v médiách tá informácia, že teda ako ťa agent trošku natiahol na takom bežnom stretnutí a potom vyťahol tú zmluvu. Ako si s odstupom času spomínaš na to stretnutie a na tie dojmy, ako ťa to možno že nejakým spôsobom očarilo? Tak. To je asi, nie že sen, určite je to sen každého hokejistu, ale je to iba ten ďalší krok k tomu NHL, že keď máte podpísanú zmluvu, ešte to nie je to, že budete mať zaručené NHL, ale ako vravím, je to ďalší krok k tomu, aby som bol bližšie tej NHL a ten agent ma tak prekvapil, ako ma prekvapil, čo som akože nečakal, ale bola to celkom zábava a sranda sa na to pozerať s odstupom času teraz, že ja som si to neuvedomil. A ako vravím, že teraz je iba začiatok toho prvého roku a mám teraz ako keby na 3 roky zmluvu, ale budem sa usnažiť určite aj viackrát predložiť, keby sa to dalo, že by som už hral tu NHL, takže ja sa budem čo najviac snažiť vlastne bojovať o tú NHL a čo najdlhšie sa v nej udržať. Teraz budeš aj pod väčším drobnohľadom, čo sa týka teda minimálne generálneho manažera Kolumbusu aj teda scoutov Kolumbusu, takže trošku väčší tlak? Určite nie, ja som vlastne vypadol aj taký trochu kameň zo srdca a som taký uvoľnenejší a ako hovorím, sú to dobrí ľudia v tom Kolumbuse a veria mi a ja som za to určite rád a zhodujeme sa s niektorými názormi a to vlastne si myslím, že je to najdôležitejšie.
premostíme k tomu, čo nás čaká už onedlho, pretože to sú majstrovstvá sveta hráčov do 20 rokov, ktoré sa teda opäť budú hrať v Kanade. A tak trošku sa zamerám aj na tú fotografiu, ktorú máme na obrazovke. Ty už si spomínal Ďura Slavkovského, s ktorým ste spolu 2 roky bývali vo Fínsku, ale takým tým tretím Benjaminkom tej našej reprezentácie na posledných turnajoch bol aj Šimon Nemec. Cítiš, že vy ste vytvorili takú nádežnícku trojku, takú možno, že partiu, ktorá by sa mohla tiahnuť a ťahať aj do tých ďalších reprezentačných akcií, keď ste vlastne boli traja najmladší, aj na majstrovstvo sveta v Rige, aj na finálovom turnaji olympijskej kvalifikácie v Bratislave? Tak ja si myslím, že hej, keďže aj okolo internetu sa to koluje, že tie videá alebo proste ostatné blbosti, že táto trojka, ako keby, že sme si, ako my si rozumieme aj na ľade, aj mimo ľadu, to je určité a vlastne, keďže oni sú aj o 2 roky mladší, takže oni si viac dvaja rozumejú určite spolu. Ty si taký líder? No, ako ja si rozumiem viac tými so svojím ročníkom. Prirodzene? No, prirodzene, ale vlastne vytvorili sme dobrú partiu, vlastne my traja, že sme si pomáhali a keď sme tam boli traja najmladší, tak určite sme veľa vecí robili spolu a ako vravím, teraz ich aj čaká draft a podobne, čiže oni sa určite dvaja viac ako bavia kamarátsky a ja sa bavím kamarátsky viac s môjim ročníkom. Takže ja tak, ale videl som určite tie videá alebo ostatné ako fotky alebo niečo, že toto top 3 alebo niečo také, ale ja si to nemyslím, že asi taká normálna trojka. Ale každopádne pôjdete spolu aj na juniorský šampionát, tak teda urobíte miesto záverečnej nominácii a samozrejme budete zdravotne v poriadku. To bude asi najväčšia výzva možno, že tých nasledujúcich dní a týždňov aj pre teba. Už minulý rok si mal kapitánske C-čko na drese. Takže keď sa pozrieme teraz na tie zápasy, ktoré nás tam čakajú, tí súperi USA, Švédsko, Rusko a Švajčiarsko, tak aká taká prvá vec ti napadne? Prvá vec ma napadne, že zase veľa ľudí bude hovoriť, že iba proti Švajčarom je najdôležitejší zápas sezóny, ale ja si myslím, že my máme celkom dobrý ten ročník 2002 doplnený 2003-kami a samozrejme aj 2004-kami, ktoré sú tam veľmi kvalitné a ja si myslím, že malé ihrisko a môžeme určite prekvapiť veľa tých neprajníkov, alebo ako by som to povedal, ale ako vravím, zase najdôležitejší zápas je určite proti tým Švajčarom, ale ja si myslím, že môžeme úplne v pohode poraziť aj všetkých štyroch v skupine. Takže tak by som to ja zobral. Bude to opäť taký náročnejší šampionát, nielen na ľade, ale aj mimo neho. Pretože ty si to zažil minulý rok, bola tam veľmi prísna bublina. To môžeme povedať, tie opatrenia boli nastavené teda na možno najprísnejšom únosnom leveli, ako už možno, že psychika človeka znesie. Teraz by to mohlo byť trošku voľnejšie, ale stále to bude mať nejaký taký bublinový charakter. Tak ako možno, že nachystať pozície tvojich skúseností aj mladších spoluhráčov na to, čo ich čaká? Ja neviem, ako to tam, či to je s fanúšikmi, či nie. Ale malo by byť s fanúšikmi. No, ale vlastne určite tam budeme zase v karanténe pár dní, alebo nás budú zase testovať každé 3-4 dní. Neviem, ako už je to pre nezaočkovaných, alebo tí, čo prekonali koronu. A zase nemôžeme vyjsť určite von z izieb, no nie, že z izieb, ale že z hotela. Z bubliny kvázi. Z kvázi bubliny, že zase to bude iba hotel, štadión, hotel a kabína a ostatné tie veci a to už je také, že 2 týždne byť v tom istom, to je také, nie že nepríjemné, ale už to niekomu leze na nervy, že iba tam a naspäť chodíme a nemôžeme nikam nič a ten, keď je tam veľa voľného času, tak nikoho nebaví určite sedieť doma, že doma. Na hotelovej izbe iba a robiť nejak, proste hrať sa na telefóne alebo čo kto robí. Takže budeme vám musieť vymyslieť nejaký program, aby to bolo samozrejme zábavnejšie, posnažím sa. Ale tým by som samozrejme zakončil aj ten náš dnešný rozhovor, ktorý tu máme. Ešte takou otázkou, možno že takou prognostickou trošku, smerom k tým majstrovstvám sveta. Ono je to vždycky veľmi náročné samozrejme hovoriť o nejakých ambíciách pred tým šampionátom, pretože verejnosť to vníma tak, že niekto niečo povie. A samozrejme, keď sa to nesplní, tak potom tie náklady pod úvodovkami zo strany verejnosti sú veľké. Ale to je taká osobná ambícia, alebo tvoj taký osobný cieľ, alebo také niečo vnútorné, čo si myslíš, čo by sa mohlo tento rok podariť niečo?
Ja si myslím, že bude mať veľa ľudí za blázna, ale že medaila. Tak ja si myslím, že každý ide na ten šampionát s tým, že tá medaila by sa mohla... Ja neviem, proste je to akože niektorých posledné majstrovstvá sveta, no juniorská kariéra, ako keby by som povedal v reprezentácii. A bude to určite akože výzva pre nás všetkých tých starších, že vyhrať tú medailu na posledný turnaj. A vlastne aj na majstrovstvách sveta, myslím si, že ako rád by som zabojoval v tom semifinále, po prípade finále, alebo o tretie miesto o tú medailu. Budeme samozrejme držať palce. Nech sa táto tvoja predstava naplní a nielen táto predstava, ale teda nech sa v najbližších týždňoch dobre udomacníš v Zámorí, nech sa dobre naštartuješ v zápasoch WHL na ten juniorský šampionát. Ďakujem sa mu, že si tu bol s nami. Prajeme teda veľa zdravia hlavne a šťastia v tých nasledujúcich týždňoch. Ďakujem aj tebe za pozvanie a vlastne aj celú Hokej Slovakia, že toto mohli sledovať a určite sa zase teším, aby som si zahral pred fanúšikmi zo Slovenska a prajem pekný deň. Ďakujeme veľmi pekne. To bol Samo Kňažko s nami dnes v relácii. Ako som už spomínal na začiatku, videli sme sa po dlhšom čase. Verím, že v tých nasledujúcich týždňoch sa budeme vydať častejšie, takže neváhajte si dobrú kavičku s nami vychutnať aj na budúce. Majte sa.